memorandum o spolupráci. Nefunguje to presne tak, že by sme boli dva oddelené subjekty, sme navzájom previazaní, tak to od začiatku bolo, tak to aj bude, pretože strana Smer SD je pre nás jediný relevantný partner na politickej scéne. Ako tomu bolo napríklad v roku 2006, tak je tomu aj v roku 2022. Nič sa proste meniť nebude. Vo vedení strany som najmä preto, aby som presadzoval aj tie myšlienky tých mladých ľudí, aby som komunikoval aj s predsedom, aj s ostatným predsedníctvom o tom, že aká je tá situácia mladých ľudí na Slovensku. A postupom času sme prešli k takému modelu, ktorý sa bude postupne aplikovať, ktorý by zahŕňal prítomnosť jedného alebo dvoch mladých ľudí v každej okresnej organizácii. Pretože ak chceme zabezpečiť ďalšiu generačnú obmenu v strane, tak potrebujeme, aby tí mladí ľudia z tých okresov mali s nami kontakt. A je najlepšie, keď sa rozhoduje na úrovni okresnej rady, aby sa presne tieto rozhodnutia cez mladých ľudí pretavili aj do ich okolia, aby tak oslovili aj ďalších mladých ľudí. Čiže toto je koncept, ktorý postupne začneme robiť. Určite cez pána predsedu sa potom dozviete ďalšie detaily. Ja som určite veľmi rád prídem, lebo budem mať turné po celom Slovensku ohľadom tohto projektu, čiže ja pevne verím, že tu nie som posledný krát. Pevne verím, že som to iba prvýkrát z mnohých. A teraz by som prešiel k tomu môjmu politickému vstupu. Budem sa snažiť rozprávať tak, aby to nebolo ako môj status na tom Facebooku. Že to nemusíte čítať 10 minút, kým sa dostanete do konca. Uznávam, že niekedy sú to dlhé myšlienky, ale určite ste si všimli aj to, že dnes vládna koalícia sa veľmi bojí druhého názoru, bojí sa odlišného názoru a preto sa rozhodla iba tak povypínať niektoré alternatívne médiá, ktoré nie sú tie mainstreamové, ktoré nie sú tie provládne, s tým, že šíria tzv. Škodlivý obsah, alebo šíria propagandu, alebo šíria nejaké tie myšlienky, ktoré sú nezlučiteľné s demokraciou. Samozrejme, tieto médiá, ako napríklad Hlavné správy, Hlavný denník, Infovojna, tuším, oni by si to veľmi radi v tom rozhodnutí toho Národného bezpečnostného úradu prečítali, že vlastne prečo sú tie ich weby vypnuté, ale všetko, čo tam je napísané, je označené ako prísne tajné. Čiže vlastne škodlivý obsah je prísne tajný, tak ako dôležité informácie o jadrových elektrárniach. Čiže dostali sme sa v obhajobe demokracie, sa Slovensko dostalo na tak nízky level a slobody slova, na akom ešte nikdy doteraz nebolo. Čiže ospravedlňte, aj dlhé statusy na Facebooku sú dôležité, keďže nám chýbajú niektoré komunikačné kanály, ktoré sme doteraz mali. Ale nám to neprekáža. O to som ešte viac vďačnejší. Cenzúra, ktorá je dnes zavedená, nie je jediný problém, ktorý máme. Ako ste si určite všimli, tak v Národnej rade sa dosť trápime aj s niektorými personami, ktoré nám na Slovensku momentálne vládnu. Jedno meno za všetky, Roman Mikulec, ktorého sme odvolávali už 6 krát, ale 7 určite ešte príde. Je to rekordne najviac odvolávaný minister. A ak si všimli, tie odvolávania bežia v nejakých cykloch, pretože vždycky spraví nejakú tú kauzu, za ktorú by tam už dávno nemal byť. A za každým najprv mal podporu 75 poslancov Národnej rady, potom 62 poslancov Národnej rady a teraz získal podporu pri poslednom odvolávaní 51 poslancov z vládnej koalície, ktorí ho podporili. A niektorí, ako napríklad ten nešťastník z Branno-bezpečnostného výboru, pán Krúpa, tak ten povedal, že on, to už bol posledný krát, že jemu trpezlivosť pretiekla, on bude hlasovať iba preto za zotrvanie Mikulca, aby sa im nerozpadla vládna koalícia. A keď sa pozrieme na toho Mikulca ako na ten symbol toho ministra vnútra, ktorého počas našich vlád opozícia tak silno kritizovala našich ministrov vnútra, napríklad Roba Kaliňáka, ktorý bol excelentný minister v tom, že pomáhal policajtom, pomáhal hasičom, udržiaval tú úroveň bezpečnosti na Slovensku naozaj vysokú a tlačili na ňo. Toto robíte zle, policajného prezidenta nemôže menovať minister, musí sa voliť v Národnej rade. A tlačili, nakoniec my sme to spravili tak, ako sme si povedali, no dobre, sme demokrati, niečo od nás očakávate, skúsime to stransparentniť. Čo urobili ako prvé? Dostali sa do vlády a ako prvé spravili to, že opäť spolitizovali funkciu policajného prezidenta ešte viac, ako to bolo predtým. Čiže veľká gratulácia vláde Slovenskej republiky pod vedením Olano, lebo ešte nikto si tak nepošľapal po jazyku, ako si pošľapali po jazyku oni. Vrátim sa naspäť k tomu ďalšiemu nešťastníkovi na to ministerstve vnútra. Utečenecká kríza, ktorú spôsobila vojna na Ukrajine, alebo vojenský, alebo teda respektíve konflikt na Ukrajine, prebieha už niekoľko týždňov. Ja spoločne s mladými sociálnymi demokratmi, lebo to bola v podstate naša akcia, išli sme
na hraničný prechod Ubla a Vyšné Slamence. Navštívili sme aj mesto Michalovce, konkrétne Vila Záhorčáka ako primátora a priniesli sme tam potravinovú pomoc. Priniesli sme múku, cukor, sol, nejaké cestoviny, no proste všetky tie trvanlivé potraviny, ktoré ale nenechali sme to na Slovensku, išlo to hneď do kamióna, išlo to do Užgorodu, kde bolo nejakých 30 alebo 40 tisíc ľudí, ktorí reálne potrebovali tie veci, čiže my sme konali a keď sme tam prišli, tak sme videli, že celú tú migračnú voľnu z tej Ukrajiny perfektne zvládajú samosprávy, humanitárne organizácie a obyčajní ľudia, teda bežní ľudia, ktorí tam prišli a zapájali sa do toho procesu. 2 až 3 týždne to bolo všetko na pleciach každého iného, iba nie vlády, iba nie štátu. Štát sa na to absolútne vykašľal. A teraz, keď už sú tie migračné toky, povedzme, že menšie, že tá situácia je upokojená, tak do hry nastúpi minister vnútra so svojou sekciou krízového riadenia a s migračným úradom, ktorý povie, že oni to teraz idú riešiť, lebo proste musí to chytiť štát, po mesiaci to musí chytiť štát. A namiesto toho, aby využil kapacity policajtov, armády, hasičov, dobrovoľných hasičov, svojho krízového manažmentu, tak on